Dobrý deň, dámy a pánové, a dneska si dáme zase Among Us. Včera som vám slúbil, že natočím niečo nové, ale nepodarilo sa mi to, nemal som vôbec čas. Tak teraz dáme zase. Keď už mať viac, ale to trvá strašne dlho. Minule som sa trošku vyhováral, lebo strašne to bolo, strašne niečo. To som červený. Som ukazoval, ja som sa trošku zahral to video a potom aj tak. Chcel by som dosiahnuť aspoň 10 odberateľov, veľmi by som si to prijal. Ako si dávajte like a odber. Post. To bude ľahká hra do 5 len. Ventovať, to je z najlepších vecí. Správne. Mohol by som sa ventať, ale na to mi to bude. Keď potrebujem, keď bol tam task, keď som tam vental ešte, ale to pokapil. Niekto pozerá kamerky, tak to nie je dobré, myslím, že mám vyšť. Keď niekto pozerá kamery. Čiže nevidím, pozerá to stále. Ja sa bojím. Pozerajú. Nemá význam, radšej idem této. Trošku zdĺžil cestu. Chvíľku mi dajte, chvíľku. Teraz počujete, to je jedno. To je svojho brata, tak to je jedno. Niekto ešte nie mŕtvy, ale tie tasky rýchlo urobíme, hádam. Malý strach, že to nejakom batfole je. Práve som to zakrikol, pekne. Prvá mŕtvola, som zvedavý, ako to bude pokračovať. Rozmýšľať. Ja viem, je to black. Teraz som trošku dlhšie nerozprával, som rozmýšľal. Ja si to hodia na mňa, by som povedal. Hážem to na bieleho. No jasné, hodil to na mňa, som mŕtvy. Prečo som to hľadal na black? Keď to bude black, tak budem sklamaný. A sa uvidí, kto vyhral. Ježiš, prečo? Tupec, hovoril som ti, je to black, mal si ma poslúchať a neviem, čo mi vysokanie. Ako toto už celé hotové a to znamená, že oficiálne mám horný rozplnenie a mám ja som šéf teraz, aha, toto. Je trošku dvere pekné, a vlastne okno. Sorry. To dvaja, nie to bolo to, ale s Bohem.
Tento server normálne osamotený už neexistuje. Dáme toto. S tým to nebudú... Prečo je to sere už? Prosím, mohol by som to mať. 12. Ťažké, ako 12 ľudí. Teraz start. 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 Kopírám. Ahoj, bracho. Oni sa budú livovať, chápeš, typek? Nebudem čakať nejaký prostý, ktorý sa nechťali pripojiť. Dávaj, prosím, bobek to na hlave. Start. Prosím. Nebudem revať. Prosím, dajte ten... Na. Start. Start. Okay. White war. No. Red. No. Bro, what? Mám počkať. Chápeš? Poslední traja ľudia. Tak to je jedno, nie. Mne sa najviac páči na tomto, že tom petovej, to sa nemyslí, tom petovej. Že on sa proste tak neviem, čo to. Som takto plaskosnista. Ne. Ideme na to. Povedal by som, že teraz by som mohol byť konečne už impostor. Chápem to, nemám toho ma nemá rád. Už som strašne dlho nebol impostor. Už musím ísť na tomto videu. Keď dáte 20 lajkov, tak potom budem impostor. Verte tomu, na 100% neklamem. Ktorý ti pomoc? Hovno, nehaj ma. Tu je prečo? Dve mŕtvoje za sebou, kámo. Ja tam nedala jednu zelenú a druhú. Orange. Orange. It's vent. No. Yes. Yeah. No, yes. Pozrite ho. On nevie klamať tento, tak to je dobrá správa. Dobrá správa. Jo. Jasné, hodí to na mňa. DNX. Track DN. Voudred. To je oranžovým. Hneď to je ďalší. Ďalší black. On by mu nenadržoval. Je black, je to brown. Ja som to hovoril. Je to brown. Prekoným som povedal. Som videl, jak to šiel, potom rýchlo utiekol. Na prvýkrát karta. Tak, tady to sa mi ešte nestalo. Niekedy hovorím česky a to je jedno. Zabijú teraz. To je najhorší quest za všetkého, to držíte hore, dole. No to je jedno. Prosím, Bože. Questy už splní, o tom nebaví, ma to nič nebaví. Hlasila som oranžového, potom hlasím black. Ja si to mýlim. Brown. Prosím.
hnedého, tak. Hnedý impostor. Neviem, že sa komentujem, baví ma to. Taká, to najlepšie často nás baví. Taký pršia, keď vážne to fungovalo, že niekto sa ventol ku mne. Neviem, čo to je. Brown. Brown. 6 IG 6. Je to na 100%, verím tomu. Brown. Teraz verte mi, je to on. Je to trošku súsalo, tak... Ty kakas! On mu nadržuje. Kamo, my dva prežijeme. Zabite jeho, keď on bude zabiť niekto z nás dvoch. Lebo potom on vie, že on mňa alebo jeho nahlasnú. Všetci teda tu budeme, nie? Sa zbojím, kamo, staňte tu dvaja. Nepáči sa mi toto. Sa bojím, on chce asi jeho zabiť. Ten blb. Musíme to vyhrať, proste. Ideme len na výhru. Toto je koľko to? Tretí či druhá osoba, pretože to názvime, teraz dáme no tak niekoľko to ešte bude trvať. Toto je sú tu všetci teraz. No da čo to bude povedať veľký špatný, že to všetci traja jeden tu. Mám tu celkoť. Ja ich tu nechám. A idem za týmto, kde je on? No keď je on impostor, som ho len premenil, lebo viem, že... Ja som ako, čo to rozprávam? Len tak záhadne zmizol. Tomu to sa hovorí. Záhada. Poďte. Čo sa stalo? Ja som to hovoril, lebo on mu nadržoval. Ja som to hovoril. No dáme pánovia, učím sa s vami na novom videu. Čus.